s duchom Tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom, kto ma miluje, bude zachovávať moje slovo a môj Otec ho bude milovať, prídeme k nemu a urobíme si u neho príbytok. Kto ma nemiluje, nezachováva moje slova. A slovo, ktoré počujete, nie je moje, ale Otcovo toho, ktorý ma poslal. Toto som vám povedal, kým som ešte u vás, ale Tešiteľ Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene, naučí vás všetko a pripomenie vám všetko, čo som vám povedal. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Ale ja vám nedávam, ako svet dáva, nech sa vám srdce nechveje a nestrachuje. Počuli ste, že som vám povedal, odchádzam a prídem k vám. Keby ste ma milovali, radovali by ste sa, že idem k Otcovi, lebo Otec je väčší ako ja a povedal som vám to teraz skôr, ako sa to stane, aby ste uverili, že sa to stane. Počuli sme slova.